Čaute vás u môjho ďalšieho halúzneho videa. Toto halúzne video je z minihry Skywars a som tu spoločne s hosťom, ktorý sa volá Nick FIFA 96. Inak to Čau. je Nick FIFA. Čau, ideme sa tu. Skywars. Ideme hrať Skywars. To asi viete, čo to je, ale my vám to vysvetlíme. Ale najprv na 3-4 skočíme do toho portálu. 3, 4, 3. Bum. Sme tam? No ja tam nejsom s tebou. Jak vieš? No nejsom. Za koľko ti to začína? No za 10 sekúnd, iba že ja tam s tebou nejsom. Vlastne sa pripojil prvý do arén. Takže... Nevadí, budeme takto hrať oddelenie. Áno, a budeme... Viem, čo budeme robiť. Čo? Že kto viac súbojov vyhrá. Jo, a niekedy sa možno stretneme spolu, keď budeme spolu v aréne, tak sme asi tým, ne? Možno. Je to docela... Toto je veľmi... Toto je jaký dobrý Skywars. Jo. Milión uhlia. Teda ne uhlia, pane Bože. Veci. Ironu. Iron tam je, áno. Mne zmizol krumpač. Súrik. Aha, ja ho mám v česte, lebo som mal asi otvorenú omylom čestu. Aj, kde máš tie one blbé, si šiatí, ani Iron nevidím. V ostrove vnútri. Aha. Jo, tu je ďalšia česta, ale musím ho nadkopať, lebo logika v Minecraft. Ja už to vidím. Jo, cool. Jo, ja si môžem urobiť luk a mám šípy. No. Mane. Čakaj, No to si čau. Určite sa už niekto ku mne chce dostať na nechce. Ja mám sekerku. A ja mám sekeru. Goldovú. Čože? Mám goldovú sekerku. To chápem, to som ťa počul, ak si to hovoril, iba ja som tu počul aj fireworky, to si tie one hovorím, jak to volá. Neviem, jak to volá, neviem. Aha, ja mám vlastne už luk normálne. Čakaj, skúsim ako od snajperi. Aj do prdele, skoro mňa zabili. Nejdeš do prdele, gáža mali špatný. Chcem zostreliť, on si robí most. Ne, ja som zemrel. Ja te počkám, skúsime ísť na jednu spoločné. Johan má luk, takže ja idem dole. Zomrel si? Jau, mňa niekto trefil. Zemrel si? Ale nič mi to neubralo. Ne, umr. No tak ja ešte na jednu mapu. Ja som sa pripojil do mapy 1.8 a som tam po prvej... Problem. Dve česti sú v tejto mape, dosť dobrá mapa. Ešte vám to vysvetlím. Počujeme, Paťo, teraz počúvaj, no tak my vám to vysvetlíme, aspoň ja. Je to vlastne táto Skywars, že táto minihra je o tom, že ste na ostrove, každý po jednom. Jedno srdiečko. No a tak sa proste musí zabíjať, no. Dúfam, že tie liany ma zachránia. Tak ne, spadol som ja, že sa na liany dá prichytiť, ale nedá. Dobre, takže ideme ešte novú hru raz. Takže skáčeme na 3-4. Ne, ja už som v mape. Dobre, takže idem aj ja. Takže zatiaľ som 0-0. držal ja. Ale to je jedno, my ideme o to, už budeme mať veci výher. Výher? Tak to nebudeme. To čo je za mapu toto? To máme už k sebe urobené mosty. Fakt? Ne. To je pod nami sú tie blboviny. Tak toto bude mŕte, veľmi mŕte. Ja idem púšťať fireworky. Petardy. 3, 2, 1. Takúto mapu som ešte nikdy nezažil. Ty kokos, tu je strašne veľa toho Ironu. Budeme si tam dokopať. Takže čo máme? Mám luk a šípy, čo je hlavná vec, čo by ste v tejto hre potrebovali asi. Ja mám luk. Ja hovorím, ja mám šípy, ale ne luk. Som blbý a idem okolo lávy a ja do nej spadnem. Ako žijem, ale... Ja mám to TNTčko, to je aké mŕte. Dobre, na tohto nejdem. To čo nepotrebujem, toto nepotrebujem. Snowballky si zoberiem, toto ne... Počkaj, to si zoberiem, toto... Ne, toto nepotrebujem. Jo, to čo bolo? Lag? Mňa niekto vykiloval, nevadí. Už si skončila arénu? Ale zabijem sa, keď chceš. Dobre, zabij sa. Dobre, desi. Idem, počkaj. A neskáš tam, iba tam chodí iba, okej? Okej. Vidím ťa, 3, 4... Áno, mám ťa. Áno? Áno, Kde si skáč?
Vedľa, ten, čo je ľavo od teba, je medzi nami. Tak ideme na toho, okej? Ľavo, okej. A sme s tým, až keď budeme posledný 20, budeme, okej? Túto mapu som už hral. Diamond krumpáč. To mi je teraz úplne na hovno. Čemu ti je Diamond krumpáč? Neviem, ale mám iron. Čakaj, toto si dám na seba. Ohňozdornosť na 3 minúty, dobrá. Ja môžem skákať do lávy. Takže čo mám? Toto. Mám firework. Idem si ich pustiť. Vlastne, hej, máme firework. Ukáž, aké ich máme. Je to ešte jedna cesta. Není. Cesta už tu není. Není to už cesta, není. Ja mám mám aj oného. Mám vodu, takže ja idem k nemu a vykilujem ho. Aha, tak to nevybuchuje tento firework. Ty si blbý, však to ani nemám vybuchovať. Niektorý firework vybuchuje. Ne, však vybuchuje, to vyletí iba hore. A nevybuchne to, Vybuchne? Niektoré, ale neviem, či to není podľa toho, že či je farebný, alebo tak. Asi. Ale vážne je aj taký firework. Však to viem, že vybuchne, ale neviem, ak si to myslíš. Počkaj, aha, ja si musím dať ešte 6 plate na seba. Ja už mám tu ohňozdornosť, keby niečo. Fifi tým? Jaký za Fifi? Jo, dám jo. Ale ja som nejakým ten, čo vedľa mňa, ale ne ten, ktorého myslím, som s ním tým. Ja ho môžem dostreliť, keby som chcel niekoho. Ja skúsim zabiť. Ja mám úplne bugy, mne to vráca hru. To bol asi dobrý. Keď ho dostrelím, kúkaj. Dobre, to je nízko. Vrátil sa. Tebe sa nestáva, že? Jo, niekedy. Niekedy, mne sa to stáva teraz dosť. Ok, takže ideme na ňo, ja už na ňo. Počkaj, na teraz ide, ale najprv zabijem. Počkaj, by som si mal rozliať vodu najprv. Ja mám pollution over healing. Healing. Počkaj, kde je tá jedna česta ešte tu? Nech v nej voda není, ale mám tu lávu. Hajzel. Skáp! Nemáš vodu? Málo hapka. Počkaj, lebo tento, čo je vedľa mňa, nemáš náhodou, nemáš náhodou nejaké... Tento, čo je vedľa mňa... Henten hajzl. Jo, henten išiel do stredu, ten bude mať mŕte veľa vecí. Skáp, koľko mám To po mne strieľal hajzl. Ty už tam ideš k nemu? Aha. Návšteva. Tento, čo je tu vedľa mňa, by ma zabil. Už ho killuješ? Potom padne hneď ku mne. Nedá sa ho killovať. Si to iba laguje. On už asi nemá šípy. On skočil. Dobre, poďte hneď ku mne. Počkaj. On skočil dole? Invisibility potion. Tak toto ne. Ten človek vedľa mňa zomrel. Však, hej, ja mám invisibility potion. Ideš ku mne? Tak si ho daj a poď ku mne. Ne, postav mi most. Ale ja sa bojím, lebo tu jeden zostreluje. Však práve po mne už pálil. Iba, že ty by si mal invisibility. Ale videl by, že niekto stáva bloky. To je jedno. Ja ho vidím, ten čo ostreluje. Musím ho dostreliť, ja mám málo šipov. Nevadí. Ne, ja mám 3 šipy, ja ho tým nezabijem. Koľko nás tu je? 4. Máš na sebe ešte brnkov. Ja viem, to úplne buguje. Mňa to vracia. Náhodne. Čo? No to máš blbé, až v pohode. To je v pohode. To ja to serem. Ja nemôžem vybrakovať česty ani nič. To čo je za sprosté bugy? Jo, a ja ich mám ináč. To si nebo ja ich mám, teraz som skúsil vykúpiť bloky, tiež mi to robí. Nerob si z toho starosti. Dúfam, že vyhráme aspoň túto arénu. Jo, vyhráme. Jeden z nás by... No, bugy, to robí každému, lebo jak si robil to tak aj mne dalo lag. Takže to robí každému. Mne to teraz robí furt. Ani Čo ja mne? som sa nemohol. Ja vidím, jak robíš most. Čo ostruje, pozor. Budú ostruje, Ja? mierí mňa mne.
Skús do ňoho streliť šípom. Ja nemám luk tu. Čakaj. Dobrá, trefa. Posledný šíp. Natifol som ho. Ty ideš na stred? Áno, idem si zobrať luk a šípy. Máš ho? Nechaj mi tam nejaké veci, ja tam idem. Asi mňa zhodí teraz, lebo má som na veci šípov, než ja. Ja po ňom pálim. O, to... Sípne hajzu. Jo, idem za tebou do stredu. Neboj sa, nezabijem ťa. Stredu. Ja idem vyberkovať tie časti, čo sú hore. Keby to nebugovalo, tak ho mám. Ja mám neviditeľnosť. Je tam ešte niečo? Čakaj, hľadám ešte. Juj, nevím ma trefiť. Aj do prdela, skočil som do lávy. A co tu mám? Ne. Ale mám tu, že okamžité uzdravenie. Healing. Nás tu je nejak veľa, počúvaj, ja nikoho nevidím. Teraz ma to už iba. Aha, vážne. Ja už nemám šípy? Máš nejaké šípy? Nemám šípy, ale žiadne. Preto si dávam neviditeľnosť. A mňa nevie trafiť. Ideme na ňo? Čakaj. Ja ešte mám 2 šípy, tie na ňo použijem. Kde je? Ja mám jablčko. Čakaj, ho musím nájsť, ja ho vystrelám. Kde je? Ja ho vidím. Bug je, aj tak ja to... A ne, dobrá. Ani bug. Bol. Musím... Jo, trefa. Čakaj, ešte perie, keby som našiel. Ty vole, nie perie. Nemáš perie? Kde si? Už nemáš invisibility. Vážne? Nemáš. To tu trošku zastávam, ale to sere. On nebude mať do nekonečné šípy. Idem na tvoj ostrúvek. Nič tam nebolo. Ja mám kaktus. Nemám šípy, to znamená, že mi môže ukázať tým, lebo už nemám šípy. Krumpáč by sa nenašiel. Teraz, jo, ja sa k nemu dostajem asi. Ja som si našiel šípy. Koľko? Pár. Je to si ty? Je to si ty, ja už som ťa chcel ostreliť, sorry. Mám sa snažiť dostať blbeček. Jo, trefa. 2 trefy. Jo, on tu nič nemá, to je úplne mŕte. Zabav ho, ja sa k nemu dostanem. Jo. Je Fludia? Není. Čo má na sebe? Pozeraj, že či ma nechce zostreliť. Jo, kúkam sa. Ukazuje mi tým. Tak aj ty mu ukáž. Jo. A kúkaj sa na ňo chvíľu. To sú také bugy na tomto serveri. Ja tu zabavujem, neboj sa. Keď sa na mňa bude kúkať, tak povedz. Alebo mierí, stále na ňo kúkaj. Jo. Kúkam sa. Ja som u ňoho. Som dostrel. Chcípl? Áno. Fuck. Asi veríte, Ferry. Ja? Nevím. Fuck. Čo ma netrefí. Ja mám zlaté jabko. A ja ho mám. A mám úplne, že dohýluje ťa to celého. To som mal ja. Ale už ho nemáš. Ale mám ho na minútu 50, takže idem asi za tebou. Jo, poď. Len si poď. Ahaj. Ja len šťastný, keď pôjdeš. Koľko máš šípov ešte? 1, takže to bude lebo. A pozri si to ešte do čestiek. Pozriem si na nejaké lepšie brnko, samozrejme. Ja som skoro sa zrýdal, keby si teraz vystrelil, tak ma máš. Fakt? Áno. Ešte tam stojíš na mieste, to je ten problém. Je iba bug. Čo? To bol, ešte, že to bol bug. Ja som išiel dopredu po tom moste. No. A ja som išiel stále...
dopredu, to sú, ja nemôžem ísť cez Aj ty máš toľko bugy? No. Dobre, posledný šip. Trefil si ma? Ne. Chudák. Jo, ja mám jeden šip. Aj do prdela. Sa urobia. Si veci. Tak tu sem. Pepíčku. Aj do prdela. Nevím, kto tu je v prdeli. Bát. Co tam stojíš na tom ostrove? Asi veci. Kto vyhral? Jo! Ne. Ideme ešte jednu? Alebo stačilo? Koľko už nahrávame? Neviem. Asi 20 minút. Dobre, takže to mi pre dnes. Pre tento diel stačilo. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie dislike. Pochopím to, do komentárov píšte, aké ďalšie videá by ste chceli odo mňa, akých je, alebo z akých minihier z Minecraftu. Či chcete, aby som natáčal stále s FIFom, nie stále, ale väčšinou. Minihry. Ne minihry, len aj iné hry, možno nejaké kúpneme. FIFU, keby sa to dalo, tak hej. Dobre, takže sa majte a čaute. FIFA pozdrav. Čau. Dobre, čaute.